Moje meno je Lídia Péli, som zo spoločnosti ITMPR Sero Nitra. Sme firma zameraná na informačné technológie, na predaj a servis. Výhody spolupráce s externou firmou vidím v úspore času a financií a efektivite. Bola som očakávaní, že či to bude pozitívne alebo negatívne. No skôr som bola tak akože, že OK, niečo sa nové naučím a uvidíme. Už po prvej hodine s Tomášom som zistila, že sa môžem niečo nové naučiť, že mi to niečo nové dá a prečilo to moje očakávania. Páčil sa mi ten individuálny prístup, že to bolo online, lebo tým pádom sa mi ušetril čas a v práci som sa potom mohla venovať inému. Takže určite doporučujem ako online školenie a individuálne. Určite som vedela, vnímala som, že tým, že som 20 rokov v praxi, že robím niekde chybu. A jak sme začali robiť tie hodiny online, tak sa mi to začalo upratovať. Už teraz si všímam, že už to tak začína byť automatizované, že to sa ani nezdá, ale chce to tréning, že to bolo každodenné vyvolávanie. A normálne som bola schopná, že som si povedala, že idem prejsť 20 škôl a ja som si ich bola schopná obvolať v priebehu 1,5 dňa. Kde vidíš nejaké väčšie výhody? Poviem na rovinu profesionálnosť a úroveň. Toto malo iný level. Určite to bolo také svieže. Tomáš srší optimizmom. Takže určite. Vždycky som sa tešila. Tešila som sa vždycky na hodiny. Aj tá komunikácia začala byť na úplnej inej úrovni a s novými klientami tiež sa snažím komunikovať už čisto len na tejto báze po tých mentoringoch, to sa mi akože páči a zistili sme teraz na konci roka dosť vysoký percentuálny nárast nových klientov. Takedy sa to tlačilo na to, ako jak na pílu, taká ťažká profesionalita a taká bezemočná. Teraz vidím, že už to začína byť o takej ľudskosti, o takej empatii, o tom, že ja sa aj snažím predávať spôsobom, že nenásilne. Ja vravím tomu, že ľudsko sa začína vrácať do obchodu. Ako na rovinu, že išlo to ťažko, pretože mať 20 rokov praxe s tým istým nastavením, ale postupne taký ten mesiac po tom 4., 5. ráze dochádzalo zmene myslenia a teraz už sa to stáva také automatické. Bolo to priamo na moju prácu vedenú, že čo som potrebovala. Vždycky som sa porozprávala, čo potrebujem, ako potrebujem, s kým komunikujem. Takže áno, bolo to vedené priamo na môj okruh záujmu. Po mentoringu hneď na druhý deň som si bola vedomá toho, že došlo k zmene toho správania, toho myslenia, tej rétoriky a začala som to používať v praxi. Určite by som doporučila tento mentoring v online podobe aj ostatným obchodníkom. A doporučila by som ho ešte aj konateľovi a takisto by som ho odporúčila aj kolegovi, ktorý má na starosť obchodné záležitosti u nás vo firme.